Dobrý deň, dámy a pánovi. Vítam vás u môjho videa na tomto kanáli. Dúfam sa vám video bude páčiť. Ak áno, dajte like, odber, poprípadne nejaký komentár, ak by ste potrebovali niečo k tomuto videu dodať a nezabrahneme. Tak ja som si dneska pre vás pripravil, si rozbehujeme tieto dva futbalové baličky. V každom sú 6 kariet. Tieto kartičky asi niektorí poznáte, hlavne chalani, ktorí chodia na futbal a pozerajú futbal a poznajú futbolstvo, tak tieto karty poznáte. Proste sú to také, proste tento balíček sa volá počkajte, World Top Clubs Team a Player Adrenal 2026. No neviem, prečo do 26, lebo je rok 25, ale neviem, ale to je jedno. My sa ideme vrhnúť na rozbalovanie. Ideme si otvoriť prvý balíček. Tak. Hľadajme, čo bude prvá karta. Tak prvá. OK. Enzo Fernández. Tu môžete vzadu vidieť fans favorit. Akože dobrý začiatok. Dobrý. Druhá karta. Druhá. OK. Toto je Leroy Sané. Ten hrá za Bayern, asi áno, tento hrá za Bayern, tiež fans favorit, ale zase, počkaj, tento Enzo Fernández má tiež favorit vzadu, tento tiež, ale obidva majú iné pozadie. Neviem, či to je lepšia edícia, alebo táto, neviem. Môžete mi potom napísať, ak viete, niečo o tých edícií. Ďalšia je Christian Pulisic, World Top Clubs Team Player. Hra za AC Milano. No, akože ale dobre. To je Mediciona karta. Ďalšia je Kokes, Atletica Madrid. To by bola sranda, keby mi padol hento Hansko. To by bola sranda. Ďalšia. OK. Eric Garcia z Barcelony. No ale slabá karta, lebo podľa týchto čísel vidíte, slabá. Keby padol taký Lamine Yamal, to by už bolo aj niečo iné. Posledná z tohto balíka je Matteo Darmian z Inter Milan, to tiež dosť taká trošku slabá karta. Prvý balík máme za sebou a ideme rozbaliť druhý balíček. Prvá karta z druhého balíka je Alan Shearer. To je fans favorit. Vidíte to aj vy? Tu dole napísané Legend. To je nejaká legenda asi anglická, alebo keď tu je dole napísané Legend, tu vidíte, tak to je asi nejaká legenda anglického futbalu. Neviem. Potom, aby ste vedeli, ako niektorí chcete vedieť, jak sa volá, tak sa volá takto. Alan Shearer. To je asi nejaká legenda anglická. Ak viete o tom hráčovi niečo, tak mi napíšte do komentára. Ďalšia je Jonathan Burkatit. Mladý hráč, je to vidieť. Dobré čísla má. To je útočník. Dobre pozerám. Útočník asi. Ďalšia. OK, tak toto už je o niečo lepšie. Diego Almada z Argentíny. To je táto karta je Road to FIFA World Cup. Tak toto pozadie je najlepšie zatiaľ z tohto. To
To je zatiaľ najlepšie. Ďalšia. Sadio Mane. No prosím. Ale na Srukeri hrá s Ronaldom. No prosím. To je náhoda. Ďalšia karta. Pablo Barrios. Španielská Atletico Madrid. Mladý hráč tiež potenciálny. A posledná karta, ktorá ukončí tento balíček a video je Lorenzo Pirola. Neviem, čo je to za klub. Nepoznám. Ale je to vidieť, že je to už taký starý hráč a aj slabé číslo má. Tak ľudia, toto bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, prípadne nejaký komentár, niečo, či by ste chceli niečo k tomuto videu dodať. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, to som už povedal. Vidíme sa na ďalšom videu. Čaute.